Stredná odborná škola Jarmočná pripravila deň otvorených dverí. Záujemcovia sa mohli zoznámiť s možnosťami štúdia a prostredím školy. V budúcom školskom roku budeme ponúkať študijný odbor Hotelová akadémia a potom trojročné odbory murár, stolár, kaderník a kuchár. Okrem toho sa snažia zapojiť do systému duálneho vzdelávania. Snažíme sa oslovovať zamestnávateľov. Sme v štádiu asi takomto, že od budúceho školského roka mnohí naši študenti si budú môcť vybrať zamestnávateľa a budú môcť sa zapojiť do duálneho vzdelávania. Škola ponúka možnosť absolvovať odborné certifikované kurzy barmanstva, baristiky, somelierstva a podobne. Pre žiakov vytvárajú príležitosti na vycestovanie do zahraničia. Už tretí rok sa snažíme, okrem klasických zahraničných stáží, ktoré škola ponúka našim študentom. Mimochodom, každý rok cez rôzne agentúry naši študenti absolvujú zahraničnú stáž. Spomeniem také destinácie, ako sú Karibik, Nemecko, Francúzsko, Grécko, Cyprus a Taliansko a ďalšie. Na pripravených workshopoch mohli návštevníci zažiť vyučovanie v praxi. Majú možnosť si tu vyskúšať žiaci ukladanie zámkovej dlážby, ktorú aj pred chvíľku jeden žiak si vyskúšal. Potom majú možnosť vidieť praktický nácvik murovania stehly porotem 30. Takisto majú možnosť si pozrieť nivelačný prístroj, ako sa nanáša výška. O priebeh workshopov sa však starali najmä študenti školy. Dneska sme si pre vás pripravili práce, česanie, učesie a fúkanu. A žiaci tu ešte môžu vidieť, ako to potom prebieha v praxi. My sme si pre žiakov pripravili flambovanie, čo je vlastne tzv. Zažitková gastronomia a je to upravovanie pokrmov pomocou kvalitného alkoholu, ktorý sa následne zapáli. V tejto učební stolovania sme si pripravili taký malý workshop ohľadom baristiky, čo je ináč káva. Pripravili sme si tu pre našich budúcich potenciálnych študentov základy o tom, ako sa pripravuje káva. Práve vďaka káve na najmä svojej zručnosti získali študentky hotelierstva významné ocenenie v baristickej súťaži Slovak Barista Cup Junior 2018. Julia Filičková sa stala víťazkou súťaže a Valéria Valeková sa umiestnila na 3. mieste. Tá súťaž trvala nejaký ten zhruba ten rok kalendárny. Zúčastnili sme sa 6 súťaží, z ktorých sme si odniesli 8 ocenení. Do priestorov školy okrem deviatakov zavítali aj deti z materskej školy na Tatranskej ulici z elokovaného pracoviska za vodou. Na workshope baristiky sa dozvedeli čosi nové o obyčajnom zrnku kávy. My sa tomu venujeme.